Tento rok pripadla riaditeľská stolička nad konferenciou PICTO 14 vám. Ako vyzerala príprava tejto konferencie? Výber témy? A čo je teda, aká téma približne? No, výber témy prebiehal už po ukončení minulého ročníka konferencie, pretože kvôli rôznym grantom a zájmom financií. A už vtedy sme vlastne vnímali, že tá téma knižnej ilustrácie a knižnej kultúry je nie že vyčerpaná, ale že už sme veľmi veľa pokrývali veľkú časť týchto tém a práve v tom období pred jedným rokom sa začali viac dostať do povedomia práve tie témy okolo okrašľovania Bratislavy a tých verejných priestorov, takže nám prišlo veľmi prirodzené nadviazať na tieto témy a diskusiu aj vo verejnosti. Takže to bol taký, že hlavný impuls na výber témy pre tento ročník konferencie. Čiže vlastne je to ilustrácia vo verejnom priestore. Ako na základe čoho ste vyberali speakerov, z akej oblasti? Alebo teda boli to už vám známi ľudia, alebo úplne aj niektorí noví? Väčšina bola pre nás neznáma, pretože ASIL združuje ilustrátorov, ktorí sa prevažne orientujú na knižnú ilustráciu. Čiže pre tie rady sme si museli chodiť za ľuďmi vyslovene, ktorí majú zmapovanú viacej túto kultúru. Čiže sme dostávali tipy na ľudí od ľudí, ktorí sa venujú street artu a mural paintingu, mestským zásahom. Čiže bolo to také, že spoločným riešením sme hľadali tých speakerov vhodných. Prvá prednáška rozprúdila potom dosť plodnú diskusiu. Čo hovoríte na to? Zaujala vás táto téma a to, že ľudí zaujímalo? Bola tam taká tá problematika? Áno. No, pre mňa je to vždycky fascinujúce a mám to veľmi rád, keď vzniká práve taká konfrontácia rôznych názorov. Čiže ja som veľmi rád, že mohlo dojsť k tomu, že sú viaceré pohľady na tému a ja verím pevne, že aj ďalšie diskusie budú a vôbec témy a prednášky viesť k tomu, že budú konfrontovať viaceré názory a pohľady na túto vec. Čiže je to úplne perfektné zatiaľ. Čiže dá sa povedať, že tento ročník PICTA je iný, samozrejme každý je iný a prinesie niečo teda obohacujúcejšie nejaké poznatky? Pevne verím, že áno. Minimálne pre tú komunitu ľudí, ktorí sa tu teda nachádzajú, že väčšinou sú to tí knižní ilustrátori, čiže pre nich je to tiež veľmi inšpirujúce. Predpokladám zoznámenie sa s takouto formou prezentácie a ilustrácie na verejnosti a ja verím, že aj mnohí dostanú chuť viacej robiť túto prácu aj takýmto verejným spôsobom a na otvorených priestranstvách, čiže verím, že to bude inšpiratívne pre obe strany. Keď sa ešte pozrieme na tú tradíciu organizovania PICTA, tak určite aj do tých ďalších ročníkov máte elán, chuť, energiu, stojí to za to? Musíme teraz hľadať novú tému, pretože postupne tá oblasť ilustrácie nie až, no, ponúka veľa tém, ale momentálne ešte uvidíme, že s akou témou môžeme prísť na budúci rok, ale stále tu otvorená takže kontinuálne téma tej spolupráce ilustrátorov s viacerými ďalšími odvetviami, takže možno práve v tomto smere sa budeme hýbať aj k budúcemu roku.